Ďalší týždeň a s ním aj ďalší preview podcast 1908 FM, ktorom tentokrát zavítal tu medzi nás na východnú tribúnu štadióna Nemeška Žilina a Matúš Rusnak. Matúš, vitaj. Vítam. S Matúšom si samozrejme preberieme to, čo sme odohrali, to, čo nás čaká a samozrejme aj nejaké mimo futbalové témy. Rusky, si tretím hosťom, tak sa spýtam aj na tie predošlé dva podcasty, či si ich sledoval, počúval. Hej, sledoval som, bol som zvedavý, že čo budú chlapci rozprávať. A vlastne, ako som ti spomínal, tak hlavne, keď to bol teda David, tak som sa zasmial úprimne, lebo tam mal nejaké narážky o tom, aký je rýchly a že by si trúfol na mňa s kapom a neviem, čo všetko tam spletal, čiže ma to aj pobavilo úprimne. Riešite samozrejme aj vy tieto nové podcasty alebo tento format preview aj v kabine, takže už sa to medzi vás tak dostáva, že teda kto zase pôjde, aké budú témy? Jasné, tak bavíme sa o tom, sme zvedaví a akurát dneska si napísal mne, takže bol som taký, že už mi písal viac ľudí, že teší sa, keď bude so mnou podcast, takže majú to tu. Čo preferuješ, skôr videa alebo teda tie podcasty napríklad pri šoferovaní? No vieš čo, keď šoferujem, tak určite forma podcastu, ale bol som vždy taký, že hudba. A v poslednej dobe som sa ja namotal trochu na tie podcasty, čiže momentálne si idem na tom celkom. Poďme už teraz samotné zápasy rozoberať od toho posledného rozhovoru. Máme za sebou hneď dva zápasy, začnem teda Slovanom. Po ňom tréner Pavlo Staňo teda povedal, že sami sebe sme potrebovali dať istý taký impuls, že zase všetko dobré, pretože tie výsledky možno neboli také, ako sme chceli. Áno, tak hlavne po tom Trenčine, jak sme vlastne skončili s Európou, aj po reprezentačnej prestávke prišiel Trenčín a jednoducho cítili sme aj my chalani, že to nebol ten zápas a neboli sme to my, čiže určite ten Slovan, hlavne teda ten prvý polčas, si myslím, že padol vhod a myslím si, že sme ako keby chytili taký druhý dých a dúfam, že to pôjde ďalej takto. Aj ty sám si možno na sebe cítil, možno cítiš, že po lete prišiel akýsi útlm alebo niečo také? Môže byť, lebo v podstate sme boli nastavení na to, že sme hrali non-stop. V podstate sme mali dva zápasy každý týždeň a teraz zrazu bolo také ticho, že zápasy neboli. Takže bola to taká zmena. Ako je to ťažko povedať, ale je to ťažko uveriteľné, pretože od začiatku sezóny, ak začal, tak sme hrali non-stop. V podstate ten anglický týždeň a teraz zrazu nič. Takže hej, bola to taká zmena a nevysporiadali sme sa s ňou úplne najlepšie, čo v podstate ukázal aj ten zápas s Trenčínom, ale hádam sa to nakopne znova. Áno, hovoril si o tom Slovane. Asi môžeme povedať, že jeden z najlepších polčasov proti Slovanu minimálne z tých posledných vzájomných zápasov. Napriek tomu úvodu, ktorý s nami mohol zamávať, dostať taký smolný gól. Tak smolný gól, ale môže sa to stať naozaj hocikomu, či už vidíme v top 5 ligách, že jednoducho také veci sa stávajú a bolo super aj to, ako sme na to zareagovali, aj Čupo si myslím, alebo teda Tomáš Nemčík. Mm-hmm. Tak on na to zareagoval podľa mňa slušne a otriasol sa a podľa mňa ten zvyšok zápasu už odohral celkom slušne. To, že na ten gól sa natrápime, mal tam gólne šance, mal tam šance Vahan a ľahko inkasujeme. Možno kde to prelomiť, kde nájsť ten správny recept? Možno sa dostať do takej streleckej pohody, že možno sme boli svojím spôsobom nejako krčí, aj ten zápas proti Trenčinu, predtým v podstate dva zápasy proti Jabloncu sa nepodarilo dať gól. Čiže možno sme sa dostali do takého menšieho krču a len to treba nejako naštartovať a myslím si, že to pôjde znova. Každopádne na tom výkone proti Slovanu minimálne ten prvý polčas sa dá stavať? Určite áno, sme o tom presvedčení a vlastne to nám prizvukuje tréner, že takto by to mohlo ísť. Počas týždňa nám už teraz čakal Slovnaft Cup, do ktorého sme vstúpili teda druhým kolom v Bánovej. Asi sa opäť raz potvrdilo špecifikum toho pohárového zápasu, hlavne súboje proti mužstvám nižších líg. Áno, tak vždy si o tom hovoríme aj s chalanmi a vlastne aj s trénermi, že ono to nie je vôbec jednoduchý zápas, lebo možno takí ľudia, ktorí sledujú futbal len tak očkom, tak si povedia, že čo, však ide hrať, dajme tomu Nemeška Žilina proti, dajme tomu teraz Bánovej a si povedia, že to musí byť debakel alebo niečo také, lenže tak ako si povedal, je to špecifický zápas. Tým pádom, že hráme proti Bánovej, to neznamená, že oni sú nejakí lajčikovi alebo tak, ale takisto sú to chalani, šikovní chalani, ktorí sa možno aj chcú ukázať, čiže majú taký náboj, samozrejme s nimi tam je kopec fanúšikov, čiže pre nich je to tiež také špecifické a jednoducho môže sa stať hocičo, chváľa Bohu, sme to nedopustili, keď ti vyšlo to až na penalty, ale ďakujem Bohu za to. Ak si pamätáš, tak pred rokom prišli v Ačku tvoje prvé góly práve v Námestove, kde sa nám to strelecky darilo, vyhrali sme tam 7-0. Teraz bolo také trápenie, najmä hej, v tom zakončení. Asi pre teba ako útočníka alebo útočného hráča, no nie je to ľahké jednoducho, keď hráš v podstate hádzanú, hej, že to musíš obliehať. No nie je to jednoduché tým, že ja v podstate ťažím z toho, že som rýchly a tam bola zavretá tá obrana, tak veľmi tam nebol priestor na to robiť nábehy a využívať v podstate to, čo mám ja najsilnejšie, čiže
bola to taká hádzaná, ale tak keby sme dali možno skôr gól, tak už by sa to samozrejme odohrávalo úplne inak, ale hovorím ešte raz, že ďako Bohu, že to vyšlo tak, ako to vyšlo, máme Bela v bráne, veríme mu na penalty, takže ďaká Bohu za to. Keď spomínaš Bela, tak Belo sám hovoril, že včera práve nebol ten jeho deň na penalty, že nemohol trafiť tú stranu. Nebol, ale tak tú najdôležitejšiu trafil a v podstate tam pomohlo. Keď sa bavíme o tých prvých goloch, tak tvoje prvé goly za Ačko prišli v Námestove, ale to bol pohár a prvý ligový gol prišiel práve proti Ružomberku, ktorý nás čaká. Neviem, či si ho ešte teda pamätáš. Áno, ja sa, že si ho pamätám, tak bola to taká situácia, že už to vyzeralo, že naozaj to s Kiwi máme v koži. Kiwi si jednoducho prebral loptu, načapoval mi to diagonálou a ja som si to posledne z jedného dotyku prebral, z druhého som zakončoval, čiže no, nedá sa zabudnúť na prvý gol v lige. Máš aj niečo z neho odložené, dreza alebo loptu alebo niečo? Mám spomienky. Nie si taký ten typ, čo si odkladá nejaké takéto darčekové prvky? Veľmi nie, tak samozrejme mám nejaké fotky, neviem čo, a pokiaľ pamäť slúži, tak nepotrebujem žiadny suvenír. Ten Ružomberok nás teraz čaká doma, prvé tohto sezónne meranie síl, aký to je super, ako hodnotíš? Tak ja som vždy nad nimi tak premýšľal, že je to dosť podobné mužstvo nám, pretože je tam veľa mladých chalanov, majú tam síce nejaké stálice ako kapitána Masla a podobne, ale takisto je to živelný tým, sú mladí chalani, behaví, čiže vždy to bol tiež taký zaujímavý zápas, možno ako právo proti Trenčinu, lebo Trenčín sa tiež ako keby prezentoval podobným futbalom ako my. Mm-hmm. Takže na takéto zápasy sa aj my a podľa mňa aj fanúši musí tešiť, pretože je to otvorená hra a je to z jednej strany na druhú, čiže všetko tie zápasy, čo futbal máme, tak majú. My sme hrali počas týždňa Slovnacka, bo oni hrali dohrávku Fortuna Ligy, spôsobili Slovanu vôbec prvú porážku, asi to o niečom svedčí, že to môže byť kvalitný zápas? Určite áno, ja si za tým stojím, pretože samozrejme my nerozmýšľame proti komu hráme aj nič, jednoducho každý zápas je iný, ale taktiež je veľmi dôležitý pre nás, takže myslím si, že to bude dobrý zápas, určite. Samozrejme, ten posledný domáci zápas, je to asi taký varovný prst proti tomu Trenčinu, čo sa v tom našom výkone nesmie opakovať? Neviem, mám taký pocit, že sme boli celkovo tak nejako zle nastavení, alebo sme si prišli unavení, že možno ani taká energia, tam nebola taký zápal do tej hry. Naozaj neviem, čím to bolo spôsobené, či to bolo tou reprezentačnou pauzou, že aj chalani došli z repre a tí, čo sme boli tu, tak sme mali v podstate prvý taký normálny tréningový týždeň od začiatku sezóny a naozaj neviem, či to mohlo byť, lebo neboli sme nejaký zapečení alebo takto. Aspoň teda ja som nemal taký pocit, ale chýbal tam taký impuls, taká iskra, som mal pocit. Dobre, ideme teda na anketu This or That, alebo teda neviem, či si to už zachytil. 5 otázok, respektíve dvojic, ty si vždycky zvolíš jednou alebo druhé, aj s vysvetlením samozrejme prečo. No poď. Aby sme len povedali aj divákom alebo poslucháčom, ty samozrejme o tom nevieš, hej? Áno. Tie otázky vidíš prvýkrát, respektíve tie dvojice, tak čo by si si vybral? Narodil by si sa skôr v budúcnosti alebo v minulosti? Ty kakos. Asi v minulosti. V minulosti, možno nejakých rodičov, teda čo ti rodičia povedali, alebo prečo? Nemám pocit, že teda ten život bol nejaký jednoduchší, ale teraz je celá tá doba taká, že len sociálny život, mám niekedy pocit, že ľudia sa nevedia spolu rozprávať normálne, ako sa tu bavíme my. Človek nevie druhú osobu osloviť normálne, ale radšej si ho nejako vystalkuje na Instagrame a napíše mu, čiže aj kvôli tým medziľudským vzťahom, ako to bolo predtým a ako to je teraz, tak určite by som si vybral minulosť. Zaujímavé. Teraz taká téma hladu. Určite nás obidva zoberie na hlad. Kyslé uhorky skôr alebo cvikla? Fúha. Asi cvik. Na plná tá, aké to je jedlo. No. Tak ja neviem, francúzske zemiaky? Uhorka. Uhorka? Hej. Kyslé uhorky. Tak robíte aj domáce uhorky na dolňakoch? No jasne, zvykneme mať. Mamina zvykne doniesť sem tam od starkej alebo tak, čiže to už keď vidím tie uhorky. Ako nemal som to veľakrát na starosti, ale sem tam som pomáhal a radšej mám tak, že keď mám už zavarené všetko pripravené. Čiže keď ideš domov, respektíve keď ideš z Levíc sem do Žiliny, tak nabalený ako klasický vysokoškolák? Zvykne mať nabalené všetko, aké by som išiel na internát. Dobre, takže teraz taká možno intimnejšia otázka, že radšej by si mal chlpatý chrbát alebo chlpatú hruď? No, mám chlpatú hruď a radšej ostanem pri hrudi. A teraz skôr taká futbalová. Do koho by si sa radšej oprel v súboji? Lukaku alebo Ibrahimovič, také ťažké váhy? Ty, ako je ťažké váhy, však, ale vedia som im popas. No.
Ale ja tak neviem. Zase si taká tá budúčia povaha, preto som ti dal takúto otázku. Za čo by ma ľudia cenili viac, keby odrazím Lukaku alebo Ibrahimoviča, vieš? Neviem, akože skôr ty osobný pocit, že kto je možno... A Ibrahimovič by si potom so mňa ešte urobil srandu niekde na internete, čiže radšej Lukaku. Radšej Lukaku. A dobrá, posledná otázka, taká trošku psychologická, kde by si bol radšej, v dopravnej zápche alebo v čakárni u doktora? Fú. Ježiši Kriste. Asi v zápche. Lebo tak som v aute, tam si pustím, čo chcem, tam sa nejako zabavím, ale u doktora tam všetci kašľú a neni mi to vôbec príjemné. Neznášam vôňu nemocníc a všetkých takýchto vecí, to je strašne depresívne, čiže radšej budem zapche. Čiže žravky, nemocnice, to sme sa dneska dozvedeli o tebe. Ja ti veľmi pekne ďakujem za naozaj zaujímavý výživný rozhovor. Ja verím, že sa páčil aj vám, či ste si ho vypočuli, alebo aj pozreli. No a to najdôležitejšie tu za nami v sobotu o 18:00, ďalší domáci zápas proti Ružomberku a my veríme teda, že tu s nami budete a hlavne po mesiaci si zakričíme a dúfam, že bude aj víťazná ďakovačka. Dúfam, že áno. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozornosť.